V uplynulých dňoch bola dokončená rekonštrukcia ďalšieho objektu, tzv. Depozitu, v areáli Holíckeho zámku. 14. februára sa uskutočnilo oficiálne slávnostné odovzdanie tejto obnovenej časti našej národnej kultúrnej pamiatky. Spolu s primátorom prestrihla symbolickú pásku ministerka kultúry Ľubica Lašáková. Obnova objektu sa realizovala v rámci projektu nazvaného Rekonštrukcia národnej kultúrnej pamiatky Holícky zámok – hospodárska budova. Na jeho spolufinancovanie prispelo ministerstvo kultúry dotáciou vo výške 666 000 eur. Mesto Holíč investovalo z vlastných zdrojov 35 000 eur. Odrizli sme pred 12 rokmi veľké sústo, podarilo sa nám ho rozžuť a aj stráviť a ten tráviací proces je pretavený do toho investičného revitalizačného rekonštrukčného snaženia, ktoré dnes vidíme. Áno, ďalší objekt, ktorý je dnes plnohodnotný, so sociálkami, s vykurovaním, s osvetlením. V rámci rekonštrukcie bola okrem iného osadená nová strešná krytina. Obnovou prešli aj vonkajšie omietky, bol zreštaurovaný kamenný portál. Vnútornú časť skrášlili obnovené steny a stropy, obklady i dlažby, pribudli nové sociálne zariadenia. Interiéry vybavené výstavnými panelmi, figurínami a ďalším zariadením budú využívané ako muzeálne či galerijné priestory s voľne inštalovanými artefaktmi, prezentujúcimi tradičnú kultúru mesta Holíč. Pridaná hodnota tohto všetkého je fakt, že vystavujú tu umelci, ktorí sú domáci, holičskí. Takže história sa snúbi s prítomnosťou, verím, že aj s budúcnosťou. Naozaj veľmi dobrý projekt, veľmi dobrá myšlienka. V rámci obnovy areálu zámku chce mesto v najbližšej dobe dokončiť ešte rekonštrukciu budov v zadnej časti a prilahlý bastión. Na realizáciu tohto zámeru však bude zrejme potrebovať ďalšie zdroje mimo vlastného rozpočtu. Pani ministerka prislúbila pri svojom príhovore ešte v tejto novej grantovej schéme, že bude nápomocná. Projekty máme vždy vypracované na profesionálnej úrovni, takže nás čakajú ešte tie vzadu dva objekty, aby sme prvú etapu nejak zrealizovali. V tej prvej etape by sa jednalo o zbúranie všetkých tých nežiadúcich prvkov, tie komieny a tak ďalej, ktoré sú tam z dôb nedávno minulých. Samozrejme, strecha nová, obvodové múry, proste tá vonkajšia kozmetika, včetne výplní a otvorov, okenných aj dverových. A v tej druhej etape potom tie interiérové priestory by prišli na pretras. Som rád, že nás poctila pri otváraní tohto objektu, slávnostnom otváraní tohto objektu aj pani ministerka a som rád, že má vrelý vzťah k mestu Holíč a že ju oslovilo to naše rodinné striebro, ktoré tu v podobe toho Habsburského cisárskeho zámku je. Na dobrú vec treba investovať do dobrej veci a samozrejme určite aj štát by mal podať pomocnú ruku. V súvislosti s obnovou Holíckeho zámku sa ponúka aj otázka rekonštrukcie samotného objektu hlavnej budovy tejto vzácnej pamiatky. Hlavná budova zámku je objem plus minus okolo 25 miliónov eur a momentálne iba samotná projektová dokumentácia by stála minimálne okolo 200 až 300 tisíc eur. Čiže ten proces musí byť nachystaný, tie projekty musíme zaplatiť z vlastného, ale je to tak veľká čiastka, že keď už ich zaplatíme, tak musíme mať, po záhorácky poviem, ten zichr, že sa posunieme trochu dopredu. Takže pracuje sa na tom, ale momentálne je ešte dosť skoro, aby som dal nejaké zásadné vyjadrenie.